Keď som dostal otázku, prečo je Slovensko u mňa na prvom mieste, tak moja prvá reakcia bola, že som trošku zneistil a potom som sa aj celkom slušne naštval. To sme už my na tom našom krásnom Slovensku na tom tak zle, že musíme klásť túto otázku? To je ale šialené, aby niekomu na jeho rodnú krajinu niekto položil takúto otázku. Tuto vidíte, kam sme sa ako národ dostali. Samozrejme, že Slovensko je u mňa na prvom mieste. Nielen preto, že som sa tu narodil. A nielen preto, že sú tu kosti a prach mojich predkov. Pretože je na prvom mieste. A to bez akéhokoľvek zdôvodňovania a vysvetľovania. Podporujem občiansku iniciatívu Slovensko na prvom mieste z toho dôvodu, že zmena musí prísť od ľudí a zmena musí nastať v ľuďoch. Je veľmi naivné si myslieť, že zmenu tu spravia nejaké opozičné strany. Opozičné strany, ako sme si už mohli všimnúť, tie sa zaujímajú sami o seba, o svoje percentá a o svoje zisky. A zo opozičných strán pre mňa nikto nie je voliteľný. Ako som to spomenul vo svojich videách o hospodárskej mobilizácii a náhubkovom zákone, tam si stačí pozrieť ich hlasovania. Tí pre mňa skončili. Preto dúfam a pevne verím, že na základe tejto iniciatívy sa sformuje nová politická sila, ktorá by mohla v budúcnosti vytiahnuť Slovensko z toho závozu, kde sme ho všetci spoločne dostali. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako